Ako vyzerá jeden deň majiteľky e-shopu s korejskou kozmetikou? Ráno nesmie chýbať skincare. Stiahnem si Biodance masku, pleci vyčistím a nasleduje toner s retinolom, esencia s kombučou, sérum so slimačím mucínom, očný krém bojujúci proti vráskam a ikonický Dynasty krém od Beauty of Joseon. Nasledujú raňajky a po nich nesmie chýbať SPF na tvár, keďže idem von. Prechádzka s obsom a po nej šup do auta, dnes ma čaká STKčka. Úspešne som prešla a tak môžem ísť pracovať. Vybaviť všetky maily a objednávky. Rýchly snack na miesto obeda a potom balenie všetkých včerajších večerných a dnešných objednávok. Dosť bolo práce, balenie objednávok zaberie naozaj vždy niekoľko hodín a pred večernou zábavou si urobím svoj klasický jednoduchý make-up, prežehlím vlasy a konečne sa prezlečiem s teplákov. Nemôžem zabudnúť na krém na ruky. Ja fakt neznášam, keď mám suché ruky. Pred odchodom si ešte vypijem svoj kolagén, vlákninu a dám vitamíny, no a pomaly môžem vyraziť. Šup do auta po čerstvej STKčke a dnes smerujem na poker. Výhra ma tentokrát obišla a na ceste domov som skoro zmrzla, tak som trošku vyhrotila kúrenie. Večer ukončujem svojou skincare rutinou, ktorá začína dokonalým odlíčením vďaka Zero. Ten vám naozaj odlíči vodeodolný make-up a úplne všetko z pleti. Nájdete ho na kmagic.sk. Pekný deň!